Kniha Esterina. Prvá kapitola. Kráľ Ahasver robí hostinu a ukazuje svoju slávu. A stalo sa vo dňoch Ahasvera, to bol ten Ahasver, ktorý kráľoval od Indie až po Etiópiu nad 127 krajinami, že v tých dňoch, keď sedel kráľ Ahasver na tróne svojho kráľovstva, ktorý bol na hrade Súsane, v 3. roku svojho kráľovania, urobil hostinu všetkým svojim kniežatám a svojim služobníkom. Vojsko Peržanov a Médov, veľmoži a kniežatá jednotlivých krajín boli pred ním, keď ukazoval bohatstvo slávy svojho kráľovstva a skvosty nádheru svojho veličenstva za mnoho dní, za 180 dní. A keď sa vyplnili tie dni, urobil kráľ všetkému ľudu, ktorý sa nachádzal na hrade Súsane, od najväčšieho do najmenšieho, hostinu, ktorá trvala 7 dní v nádvorí v záhrade paláca kráľovho. Boli tam na kmentových a šarlátových povrázkoch pripevnené biele, zelené a hyacintovo-modré čalúny na strieborných krúžkoch a na stĺpoch z bieleho mramoru, lože, zlaté a strieborné, na dlažbe zo zeleného, bieleho, žltého a čierneho mramoru. A nápoj podávali v zlatých nádobách, a to v nádobách iných a iných, a kráľovského vína hojne, podľa kráľovej veľkej možnosti. Ale sa pilo podľa nariadenia. Nikto nenútil, lebo tak bol naložil kráľ všetkým správcom svojho domu, aby urobili každému podľa toho, ako sa ktorému bude ľúbiť. I kráľovná Vasta spravila hostinu ženám v kráľovskom dome, ktorý patril kráľovi Ahasverovi. Kráľovná Vasta pre neposluch zosadená. Potom 7. dňa, keď sa bolo rozveselilo srdce kráľovo vínom, rozkázal Mehúmanovi, Bizetovi, Charbonovi, Biktovi a Abaktovi, Zetarovi a Karkasovi, 7 komorníkom, ktorí slúžili pred kráľom Ahasverom, aby doviedli kráľovnú Vastu pred kráľa v kráľovskej korune, aby ukázal národom a kniežatám jej krásu, pretože bola pekného vzozrenia. Ale kráľovná Vasta odoprela prísť na slovo kráľovo, ktoré poslal po komorníkoch. Vtedy sa veľmi rozneval kráľ a jeho prchlivosť horela v ňom ako oheň. Podľa rady Memúchana má byť každý muž pánom vo svojom dome. A kráľ povedal mudrcom, znajúcim časy, lebo tak sa riešila vec kráľova pred všetkými znalými zákona a práva, a najbližší k nemu bol Karšena, Šetár, Admata, Taršíš, Meres, Marsena a Memúchan, 7 kniežat perských a méckych, ktorí hľadeli na tvár kráľovu a ktorí sedeli na prvom mieste v kráľovstve. Čo urobiť podľa zákona kráľovnej Vaste, keď nevykonala rozkazu kráľa Ahasvera, vyriadeného po komorníkoch? Vtedy povedal Memúchan pred kráľom a pred kniežatami. Nielen proti samému kráľovi prehrešila sa kráľovná Vasta, ale aj proti všetkým kniežatám a proti všetkým národom, ktoré sú vo všetkých krajinách kráľa Ahasvera. Lebo to, čo urobila kráľovná, roznesie sa ku všetkým ženám a bude to na to, aby pohrdli svojimi mužmi vo svojich očiach, keď povedia: kráľ Ahasver rozkázal doviesť kráľovnú Vastu pred seba a neprišla. Áno, už tohoto dňa to budú hovoriť kňažné Peržanov a Médov, ktoré počuli o tom, čo urobila kráľovná, všetkým kniežatám kráľovým, a naplodí sa hojne opovrženia a hnevu. Ak sa teda vidí kráľovi za dobré, nech vyjde kráľovský rozkaz pred jeho tváre a nech sa to napíše medzi zákony Peržanov a Médov, aby toho nikto neprekročil, že Vasta nepríde viacej pred kráľa Ahasvera a jej kráľovstvo nech dá kráľ jej družke, ktorá je lepšia než ona. A keď sa počuje výrok kráľov, ktorý dá vyhlásiť po celom svojom kráľovstve, lebo je veľké, dajú všetky ženy svojim mužom úctu, od najväčšieho do najmenšieho. A slovo bolo dobré v očiach kráľa i kniežat. A tak učinil kráľ podľa slova Memúchanovho.
a rozoslal listy do všetkých krajín kráľových, do každej krajiny jej vlastným písmom a ku každému národu v jeho vlastnom jazyku, aby bol každý muž pánom vo svojom dome a hovoril to jazykom svojho ľudu. Druhá kapitola. Kráľov rozkaz vyhľadať mu krásne panny. Potom po týchto udalostiach, keď sa upokojila prchlivosť kráľa Ahasvera, spomenul si na Vastu a na to, čo urobila, ako i na to, čo bolo usúdené proti nej. A mládenci kráľovi, ktorí mu posluhovali, riekli: Nech vyhľadajú kráľovi mladice panny krásneho vzozerenia a nech ustanoví kráľ úradníkov vo všetkých krajinách svojho kráľovstva, ktorí zhromaždia všetky mladice panny krásneho vzozrenia na hrad Súsan do domu žien pod ruku Hégeho, komorníka kráľovho, strážcu žien, a nech sa im dá to, čo potrebujú, aby sa očistili a ozdobili. A mladica, ktorá sa bude ľúbiť kráľovi, nech kráľuje miesto Vasty. A slovo sa ľúbilo kráľovi a urobili tak. Ester, chovanica Mardocheova, povýšená na kráľovnú. A bol nejaký žid na hrade Súsane, ktorému bolo meno Mardocheus, syn Jaira, syna Šimejho, syna Kíšovho, človek z pokolenia Benjaminovho, ktorý bol presťahovaný z Jeruzalema s presťahovanými, ktorí boli presťahovaní s Jekoniášom, judským kráľom, ktorých presťahoval Nabuchodonozor, babylonský kráľ. Ten vychovával Hadasu, ináč Ester, dcéru svojho strýca, lebo nemala ani otca, ani matky. A deva bola krásnej postavy a peknej tvári, a po smrti jej otca a jej matky si ju vzal Mardocheus za dcéru. A stalo sa, keď sa počulo slovo kráľovo a jeho nariadenie, a keď bolo zhromažďované mnoho mladíc na hrad Súsan pod ruku Hégeho, že bola vzatá aj Ester do domu kráľovho pod ruku Hégeho, strážcu žien. A deva sa mu ľúbila a našla milosť pred jeho tvárou a ponáhľal sa dať jej to, čo potrebovala na svoje očistenie a ozdobenie, a jej diely a aj jej dať 7 spôsobných mladíc z domu kráľovho a premiestnil ju i jej mladice do najlepšieho miesta domu žien. Ale Ester neoznámila svojho ľudu ani svojej rodiny, lebo Mardocheus jej bol prikázal, aby neoznámila. A Mardocheus sa prechádzal každého dňa popred dvor domu žien, aby zvedel, ako sa má Ester a čo sa s ňou deje. A keď prišiel rad na niektorú mladicu, aby vošla ku kráľovi Ahasverovi, keď sa jej už bolo dialo podľa nariadenia žien za 12 mesiacov, lebo tak vyplňali sa dni ich prípravy voňavkami, 6 mesiacov mirhovým olejom a 6 mesiacov rôznymi voninami a ešte inými ženskými voňavými masťami, vtedy tak vošla mladica ku kráľovi. Dalo sa jej všetko, čo žiadala, aby to išlo s ňou, a to tak z domu žien až do domu kráľovho. Večer prišla a ráno sa vrátila do druhého domu žien pod dozor Šášegaza, komorníka kráľovho, strážcu ženín. Nevošla viacej ku kráľovi, len ak sa ľúbila kráľovi a bola povolaná podľa mena. Keď potom prišiel rad na Ester, dcéru Abichaila, strýca Mardocheovho, ktorú si bol vzal za dcéru, aby vošla ku kráľovi, nežiadala si ničoho, iba to, čo povedal Hege, komorník kráľov, strážca žien. A Ester našla priazeň v očiach všetkých, ktorí ju videli. A tak bola Ester vzatá ku kráľovi Ahasverovi do domu jeho kráľovstva 10. mesiaca, ktorý to mesiac je mesiac Tébet, 7. roku jeho kráľovania. A kráľ si zamiloval Ester nadovšetky ženy a našla priazeň a milosť pred ním nadovšetky tie panny a položil kráľovskú korunu na jej hlavu a učinil ju kráľovnou miesto Vasty. K tomu učinil kráľ veľkú hostinu všetkým svojim kniežatám a svojim služobníkom, hostinu Esterinu, a pripravil krajinám úľavu od poplatkov a dal dary podľa kráľovej možnosti. A keď zhromažďovali panny po druhé a Mardocheus sedel v bráne kráľovej,
Ester neoznámila svoje rodiny ani svojho národa, tak ako jej prikázal Mardocheus, lebo Ester plnila rozkaz Mardocheov tak, ako keď bola u neho v opatere. Mardocheus oznámi spiknutie proti kráľovi. V tých dňoch, keď sedel Mardocheus v bráne kráľovej, rozhnevali sa Biktán a Téreš, dvaja komorníci kráľovi spomedzi strážcov Prahu, a hľadali príležitosť vystrieť ruku na kráľa Ahasvera. Keď sa dozvedel o tom Mardocheus, oznámil to kráľovnej Esteri a Ester to povedala kráľovi v mene Mardocheovom. A keď bola vec vyšetrená a nájdená, obesili obidvoch na šibenici. A bolo to zapísané do knihy letopisov pred kráľom. Tretia kapitola. Háman, keď sa mu neklania Mardocheus, zamýšľa zahubiť všetkých Židov. Po týchto udalostiach zveličil kráľ Ahasver Hámana, syna Hammedátu Agagského, a vyvýšil ho tak, že postavil jeho stolicu nadovšetky kniežatá, ktoré boli s ním. A všetci služobníci kráľovi, ktorí boli v bráne kráľovej, kľakali a klaňali sa Hámanovi, lebo tak bol rozkázal o ňom kráľ. Ale Mardocheus nekľakol ani sa nepoklonil. Vtedy povedali služobníci kráľovi, ktorí boli v bráne kráľovej, Mardocheovi: prečo ty prestupuješ prikázanie kráľovo? A stalo sa, keď mu len hovorili o tom deň ako deň a neposlúchol ich, že to oznámili Hámanovi, aby videli, či budú stáť slová Mardocheove, lebo im oznámil, že je on Žid. A keď videl Háman, že Mardocheus nekľaká ani sa mu neklania, vtedy bol Háman naplnený veľkým hnevom. A pohrdal ním vo svojich očiach natoľko, že nepovažoval toho za hodné vystrieť ruku len na samého Mardochea, lebo mu boli oznámili národ Mardocheov, a tak hľadal Háman vyhľadiť všetkých Židov, kde ktorí boli v celom kráľovstve Ahasverovom, celý národ Mardocheov. Rozkaz zahubiť všetkých Židov. A teda prvého mesiaca, ktorý to mesiac je mesiac Nísan, 12. roku kráľa Ahasvera, hodili púr, to jest los, pred Hámanom a tak hádzali zo dňa na deň a z mesiaca na mesiac až do 12., ktorý to mesiac je Adar. A Háman riekol kráľovi Ahasverovi: je nejaký národ rozptýlený a oddelený od iných medzi národmi po všetkých krajinách tvojho kráľovstva a ich, toho národa, zákony sú rozdielne od zákonov všetkých národov a kráľových zákonov nezachovávajú. Preto nie je to na prospech kráľovi nechať ich na pokoji. Ak sa to vidí kráľovi za dobré, nech sa napíše, aby ich vyhubili, a odvážim 10 000 hrivien striebra do rúk tým, ktorí konajú kráľovú prácu, aby ich vniesli medzi poklady kráľové. A kráľ, snímuc svoj prsteň zo svojej ruky, dal ho Hámanovi, synovi Hammedatovmu Agagskému, protivníkovi Židov. A kráľ povedal Hámanovi: to striebro je dané tebe i ten ľud, aby si s ním spravil to, čo sa ti ľúbi. Vtedy boli povolaní pisári kráľovi prvého mesiaca 13. dňa. Toho dňa bolo napísané všetko tak, ako to rozkázal Háman vladárom kráľovým a vojvodom, ktorí boli nad každou krajinou, a kniežatám každého národa, každej krajine podľa jej písma a každému národu podľa jeho jazyka. V mene kráľa Ahasvera to bolo napísané a zapečatené prsteňom kráľovým. A listy boli poslané po behúňoch do všetkých krajín kráľových, aby plienili, vraždili a zahubili všetkých Židov od mladého do starého, deti i ženy jedného dňa, 13. dňa 12. mesiaca, ktorý to mesiac je mesiac Adar, a ich ulúpený majetok, aby pobrali za korisť. Odpis toho písma, aby bol vydaný taký zákon po všetkých jednotlivých krajinách, bol poslaný otvorený, verejný všetkým národom, aby boli hotoví na ten deň. Vtedy vyšli behúni, hnaní slovom kráľovým, aby sa ponáhľali. A zákon bol vydaný na hrade Súsane. A kráľ a Háman si sadli, aby pili, kým mesto Súsan bolo celé zdesené a zmetené. Štvrtá kapitola.
zármutok Mardocheu a všetkých Židov. A Mardocheu zvedel všetko, čo sa stalo. Vtedy roztrhol Mardocheu svoje rúcho a obliekol smútočné rúcho drsné a popol a výjdúc do prostred mesta kričal veľkým krikom a žalostným. A prišiel až pred bránu kráľovu, lebo nebolo dovolené vojsť do brány kráľovej v smútočnom vreci. A vo všetkých krajinách, ako i na každom mieste, kam došlo slovo kráľovo a jeho zákon, mali Židia veľký smútok a pôst, a plakali a kvílili, a mnohí mali postlané vrece a popol. Vtedy prišli dievčiny Esterine a jej komorníci a oznámili jej to. A kráľovná sa veľmi zarmútila, bolestne, a poslala šaty obliecť Mardochea a sňať jeho vrece s neho, ale neprijal. Vtedy zavolajúci Ester Hatacha, jedného z komorníkov kráľových, ktorého bol postavil k nej, aby jej slúžil, rozkázala mu odísť k Mardocheovi, aby zvedel, čo je to a prečo je to. A Hatach vyšiel za Mardocheom na ulicu mesta, ktorá bola pred bránou kráľovou. Mardocheus vyzve Ester žiadať u kráľa zľutovanie. A Mardocheus mu oznámil všetko, čo sa mu prihodilo, aj o sume striebra, o ktorom povedal Háman, že ho odváži a pridá ku pokladom kráľovým za Židov, aby ich zahubili. A dal mu aj odpis písma zákona, ktorý bol vydaný v Súsane, aby ich vyhladili, aby ho ukázal Esteri a oznámil jej to a aby jej prikázal vojsť ku kráľovi a žiadať o zľutovanie u neho a prosiť pred jeho tvárou za svoj ľud. A tak prišiel Hatach a oznámil Esteri slová Mardocheove. A Ester povedala Hatachovi a rozkázala mu odísť k Mardocheovi a povedať mu. Všetci služobníci kráľovi i ľud krajín kráľových vedia o tom, že nech by to bol ktokoľvek, či muž, či žena, kto by vošiel ku kráľovi do vnútorného dvora, kto by nebol volaný, jeden a ten istý zákon platí o ňom. Zabiť ho! Krome toho, proti komu by kráľ vystrel zlatú berlu, aby žil. A ja som nebola volaná, aby som vošla ku kráľovi, toto už 30 dní. Ale keď oznámili Mardocheovi slová Esterine, riekol Mardocheus, aby dali Esteri odpoveď. Nemyslí si vo svojej duši, že sama unikneš v dome kráľovom zo všetkých Židov. Ba ak budeš naozaj mlčať v tento čas, dostaví sa Židom z iného miesta úľava a vyslobodenie a ty a dom tvojho otca zahyniete. A kto vie, či práve prečas, ako je toto, neprišla si ku kráľovstvu. Vtedy riekla Ester, aby zase povedali Mardocheovi. Idi, zhromaždi všetkých Židov, ktorí sa nachádzajú v Súsane a postite sa za mňa a niecte ani nepite 3 dni, ani vo dne, ani v noci. A ja tiež i moje dievčatá sa budeme tak postiť. A tak vojdem ku kráľovi, čo nebude podľa zákona. A ak zahyniem, zahyniem. Vtedy odišiel Mardocheus a vykonal všetko tak, ako mu rozkázala Ester. 5. kapitola. Ester pozve kráľa a Hámana na hostinu. A stalo sa tretieho dňa, že sa obliekla Ester do kráľovského rúcha a postavila sa do vnútorného dvora domu kráľovho oproti domu kráľovmu. A kráľ sedel na tróne svojho kráľovstva v dome kráľovstva naproti dveriam domu. A stalo sa, keď uvidel kráľ kráľovnú Ester, že stojí vo dvore, že našla milosť v jeho očiach a kráľ vystrel zlatú berlu, ktorá bola v jeho ruke oproti Esteri. Vtedy pristúpila Ester a dotkla sa konca berly. A kráľ jej povedal, čo chceš, kráľovná Ester, a aká je tvoja prosba, a čo by si žiadala až do polovice kráľovstva, bude ti dané. A Ester povedala, ak sa to vidí kráľovi za dobré, nech príde kráľ s Hámanom dnes na hostinu, ktorú som mu pripravila. Na to povedal kráľ, zavolajte rýchle Hámana, aby vyplnil žiadosť Esteri. A tak prišiel kráľ i Háman na hostinu, ktorú pripravila Ester. Potom riekol kráľ Esteri na hostine, na ktorej sa pilo víno. Aká je tvoja žiadosť? A bude ti daná. A aká je tvoja prosba? A čo by bolo až do polovice kráľovstva,
učiní sa. Na to odpovedala Ester a riekla: Moja žiadosť a moja prosba je toto. Ak som našla milosť v očiach kráľa a ak sa to vidí kráľovi za dobré dať moju žiadosť a vyplniť moju prosbu, nech príde kráľ i Háman na hostinu, ktorú im ešte pripravím, a potom zajtra učiním podľa slova kráľovho. Háman v zlosti dá postaviť Mardocheovi šibenicu. A tak vyšiel Háman toho dňa veselý a dobrej vôle. Ale keď videl Háman Mardochea v bráne kráľovej, že ani nepovstal, ani sa nehnul pred ním, naplnený bol Háman proti Mardocheovi veľkým hnevom. Ale sa zdržal Háman a vošiel do svojho domu. A pošľúc povolal svojich priateľov a Zéreš svoju ženu. A Háman im rozprával o sláve svojho bohatstva a o množstve svojich synov a o všetkom tom, ako ho zveličil kráľ, i to, že ho povýšil nad všetky kniežatá a nad všetkých služobníkov kráľových. A k tomu doložiac povedal Háman: Ba ani nepozvala kráľovná Ester s kráľom na hostinu, ktorú pripravila, nikoho krome mňa, a ešte i na zajtra som pozvaný k nej s kráľom. Ale to všetko ma neuspokojuje, dokiaľkoľvek vidím toho žida Mardochea sedieť v bráne kráľovej. Na to mu riekla Zérež jeho žena a všetci jeho priatelia: Nech spravia šibenicu, vysokú 50 lakťov, a ráno povedz kráľovi, aby na nej obesili Mardochea, a potom vojdi s kráľom na hostinu veselý. A tá vec sa ľúbila Hámanovi a dal spraviť šibenicu. 6. kapitola. Zvelebenie Mardochea. Zármutok Hámanov. V tú noc utekal spánok od kráľa, takže nemohol zaspať, a preto rozkázal doniesť knihu pamätí, letopisy, ktoré boli potom čítané pred kráľom. A našlo sa tam napísané, že Mardocheus bol oznámil o Biktánovi a Térešovi, o dvoch komorníkoch kráľových spomedzi strážcov Prahu, že hľadali príležitosť vystrieť ruku na kráľa Ahasvera. Vtedy povedal kráľ: Aká česť a hodnosť sa dostala za to Mardocheovi? A mládenci kráľovi, jeho služobníci, riekli: Nedostal nejakej odmeny. A kráľ povedal: Kto je to na dvore? A to bol prišiel Háman do vonkajšieho dvora domu kráľov ho povedať kráľovi, aby obesili Mardochea na šibenici, ktorú mu pripravil. A mládenci kráľovi mu riekli: Hľa, Háman stojí na dvore. A kráľ povedal: Nech vojde. A keď vošiel Háman, riekol mu kráľ: Čo sa má urobiť mužovi, ktorého chce kráľ ctiť? A Háman si povedal vo svojom srdci: Komu inému by chcel kráľ preukázať česť krome mne? A tak povedal Háman kráľovi: Čo do muža, ktorého chce kráľ ctiť? Nech donesú kráľovské rúcho, ktoré nosí kráľ, a dovedú koňa, na ktorom jazdí kráľ a na ktorého hlavu sa dáva kráľovská koruna. A nech dajú rúcho i koňa do ruky niektorého z najprednejších kniežat kráľových a oblečú muža, ktorého chce kráľ ctiť, a nech ho vodia nesúceho sa na koni po ulici mesta a volajú pred ním. Tak nech sa učiní mužovi, ktorého chce kráľ ctiť. Vtedy riekol kráľ Hámanovi: Ponáhľaj sa, vezmi rúcho a koňa, ako si hovoril, a učin tak židovi Mardocheovi, ktorý sedí v bráne kráľovej. Nevynechaj ničoho zo všetkého toho, čo si hovoril. A tak vzal Háman rúcho a koňa a obliekol Mardochea a vodil ho nesúceho sa na koni po ulici mesta a volal pred ním: Tak nech sa činí mužovi, ktorého chce kráľ ctiť. A potom sa navrátil Mardocheus ku bráne kráľovej a Háman sa ponáhľal do svojho domu smutný a so zakrytou hlavou. A Háman rozprával Zéreši, svojej žene, a všetkým svojim priateľom všetko, čo sa mu prihodilo. A jeho mudrci mu riekli i Zéreš, jeho žena: Ak je Mardocheus zo semena Židov, pred ktorým si začal padať, nezdoláš ničoho proti nemu, ale istotne padneš pred ním. A kým ešte hovorili s ním, prišli komorníci kráľovi ponáhľajúca, aby čím skôr doviedli Hámana na hostinu, ktorú pripravila Ester.
Siedma kapitola. Ester žiada o milosť pre seba a pre svoj národ. A tak prišiel kráľ i Háman na hostinu jesť a piť u kráľovnej Estery. A kráľ povedal Esteri aj druhého dňa, keď sa pilo víno. Aká je tvoja žiadosť, kráľovná Ester? A dá sa ti. A aká je tvoja prosba? Čo by bolo až do polovice kráľovstva, učiní sa. Na to odpovedala kráľovná Ester a riekla. Ak som našla milosť v tvojich očiach, o kráľu, a ak sa to vidí kráľovi za dobré, nech mi je daný môj život na moju žiadosť a môj národ na moju prosbu. Lebo sme predaní, ja i môj národ, aby sme boli vyhladení, povraždení a vyhubení. A keby sme aspoň predaní boli zasluhou a zadievky, mlčala by som, hoci by protivník nemohol nahradiť škody, ktorá by sa tým stala kráľovi. Vtedy povedal kráľ Ahasver a riekol kráľovnej Esteri. A kto je to a kde je ten, ktorého naplnilo jeho srdce takou zlobou, aby vykonal takú vec? A Ester povedala. Človek protivník a nepriateľ, tento zlostný Háman. A Háman sa predesil pred kráľom a pred kráľovnou. Hámana obesia. A kráľ vstal vo svojej prchlivosti od hostiny pri víne a vyšiel do záhrady paláca. Ale Háman zostal stáť, aby prosil kráľovnú Ester za svoj život, lebo videl, že mu je zlé usúdené od kráľa. Keď sa potom navrátil kráľ zo záhrady paláca do domu hostiny pri víne, ležal Háman zvalený na posteli, na ktorej bola Ester. A kráľ povedal, či jazda ešte ísť znásilniť kráľovnú u mňa v dome? A sotva vyšlo to slovo z úst kráľových, zakryli tvár Hámanovú. A Charbona, jeden z komorníkov, ktorí stáli pred kráľom, povedal, hľa, je tu aj šibenica, ktorú pripravil Háman Mardocheovi, ktorý hovoril dobré o kráľovi. Stojí v dome Hámanovom, vysoká 50 lakťov. A kráľ povedal, obeste ho na nej. A tak obesili Hámana na šibenici, ktorú bol prihotovil Mardocheovi. A prchlivosť kráľova sa upokojila. 8. kapitola. Povýšenie Mardochea. Toho dňa dal kráľ Ahasver kráľovnej Esteri dom Hámana, protivníka Židov. A Mardocheus prišiel pred kráľa, lebo mu oznámila Ester, čím jej je. A kráľ strhol svoj prsteň, ktorý bol vzal od Hámana, a dal ho Mardocheovi. A Ester ustanovila Mardochea nad domom Hámanovým. Ester prosí o zrušenie rozkazu Hámanovho. Potom zase hovorila Ester pred kráľom padnúc pred jeho nohy a plačúc pokorne ho prosila, aby odvrátil zlo Hámana Agagského a jeho úmysel, ktorý umyslel proti Židom. A kráľ vystrel zlatú berlu proti Esteri. Vtedy vstala Ester a postavila sa pred kráľom a riekla. Ak sa vidí kráľovi za dobré a ak som našla milosť pred jeho tvárou a ak je to slušná vec a prípustná pred kráľom, a ak som ja príjemná v jeho očiach, nech sa napíše, aby boli odvolané listy úmysel Hámana, syna Hammedatovho Agagského, ktoré napísal, aby vyhubili Židov, ktorí sú kdekoľvek vo všetkých krajinách kráľových. Lebo ako by som sa mohla dívať na zlé, ktoré by prišlo na môj národ, a ako by som sa mohla dívať na záhubu svojho rodu? A kráľ Ahasver povedal kráľovnej Esteri a Židovi Mardocheovi, hľa, dom Hámanov som dal Esteri a jeho obesili na šibenici, pretože vystrel svoju ruku na Židov. A vy teda napíšte Židom, ako sa vám vidí za dobré v mene kráľovom a zapečaťte prsteňom kráľovým, lebo písmo, ktoré je napísané v mene kráľovom a je zapečatené prsteňom kráľovým, nemôže byť odvolané. Zrušujúci rozkaz, napísaný a rozposlaný. A tak boli zvolaní pisári kráľovi toho času, 3. mesiaca, ktorý to mesiac je mesiac Sívan, 23. dňa toho istého mesiaca.
A napísalo sa všetko tak, ako to rozkázal Mardocheus, Židom a vladárom a vojvodom a kniežatám krajín, ktoré sa rozprestierali od Indie až po Etiópiu, 127 krajín, každej krajine jej vlastným písmom a každému národu jeho vlastným jazykom i Židom ich vlastným písmom a ich vlastným jazykom. A teda napísal v mene kráľa Ahasvera a zapečatil prsteňom kráľovým a poslal listy po behúňoch na koňoch, ktorí jazdili na rýchlych koňoch vladárskych a výborných, že kráľ dal právo Židom, ktorí sú v ktoromkoľvek meste, aby sa zhromaždili a postavili sa do boja za svoj život, aby plienili, vraždili a zahubili každé vojsko národa alebo krajinu tých, ktorí by útočili na nich, deti i ženy, a ich ulúpený majetok, aby pobrali za korisť. Jedného dňa vo všetkých krajinách kráľa Ahasvera, 13. dňa 12. mesiaca, ktorý to mesiac je mesiac Adar. Odpis toho písma, aby bol vydaný taký zákon vo všetkých jednotlivých krajinách, poslaný bol otvorený všetkým národom, a aby boli Židia hotoví na ten deň, aby sa pomstili na svojich nepriateľoch. A teda behúni, ktorí jazdili na rýchlych koňoch vladárskych, vyšli súrený súc a hnaný slovom kráľovým, aby sa ponáhľali. A zákon bol vydaný na hrade Súsane. Radosť u Židov. A Mardocheus vyšiel spred kráľa v kráľovskom rúchu, v hyacintovom modrom a bielom, v zlatej korune veľkej a v kmentovom a šarlátovom plášti. A mesto Súsan plesalo a radovalo sa. A Židom nastalo svetlo a radosť, rozkoš a česť. A vo všetkých krajinách a vo všetkých mestách, na každom mieste, kam došlo slovo kráľovo a jeho zákon, mali Židia radosť a veselosť, hostinu a dobrý deň, sviatok. A mnohí z národov zeme pristupovali čo do náboženstva k Židom, lebo padol na nich strach Židov. 9. kapitola. Židia zabíjajú svojich nepriateľov. Potom 12. mesiaca, ktorý to mesiac je mesiac Adar, 13. dňa toho mesiaca, ktorého prišlo slovo kráľovo a jeho zákon ta, aby boli vykonané toho dňa, ktorého sa nadejali nepriatelia Židov, že dostanú moc nad nimi, obrátilo sa to tak, že oni, Židia, dostali moc nad tými, ktorí ich nenávideli. Lebo sa zhromaždili Židia vo svojich mestách, vo všetkých krajinách kráľa Ahasvera, aby vystreli ruku na tých, ktorí hľadali ich zlé, ani neobstál nikto pred nimi, lebo ich strach padol na všetky národy. I všetky kniežatá krajina, vladári, vojvodovia a tí, ktorí konali prácu kráľovu, pomáhali Židom, lebo padol na nich strach Mardocheov. Lebo Mardocheus bol veľkým v dome kráľovom a jeho povesť išla po všetkých krajinách, pretože muž Mardocheus bol čo ďalej tým väčší. A Židia udreli na všetkých svojich nepriateľov bijúc ich mečom, vraždiac a hubiac a tak urobili tým, ktorí ich nenávideli, po svojej vôli. A na hrade Súsane zabili Židia a zahubili 500 mužov i Paršandata, Dalfona a Asfata, Poráta, Adalia a Aridata, Parmašta, Arisaja, Aridaja a Vajzata, 10 synov Hámana, syna Hamedatovho, protivníka Židov, zabili, ale po lúpeži nevystreli svojej ruky. I druhého dňa zabíjajú nepriateľov. Toho dňa, keď prišiel počet pobitých na hrade Súsane pred kráľa, povedal kráľ kráľovnej Esteri: Na hrade Súsane zabili Židia a zahubili 500 mužov a 10 synov Hámanových. A čo učinili v ostatných krajinách kráľových? A čo je tvoja žiadosť? A bude ti daná? A čo je ešte tvoja prosba? A učiní sa. A Ester odpovedala: Ak sa vidí kráľovi za dobré, nech sa dá i zajtra Židom, ktorí sú v Súsane, aby urobili podľa zákona tohoto dňa, a 10 synov Hámanových nech obesia na šibenicu. A kráľ rozkázal, aby sa urobilo tak. A teda bol vydaný zákon v Súsane a 10 synov Hámanových obesili. A Židia, ktorí boli v Súsane, zhromaždili sa aj 14. dňa mesiaca Adara a zabili v Súsane 300 mužov.
ale pokoristi nevystreli svojej ruky. A ostatní Židia, ktorí boli v krajinách kráľových, tiež sa zhromaždili a postavili sa do boja za svoj život a tak mali pokoj od svojich nepriateľov a pobili z tých, ktorí ich nenávideli, 75 tisíc, ale pokoristi nevystreli svojej ruky. To bolo 13. dňa mesiaca Adara a mali pokoj 14. dňa toho mesiaca a urobili ho dňom hodu a radosti. Ale Židia, ktorí boli v Súsane, zhromaždili sa 13. dňa toho mesiaca i 14. dňa toho mesiaca a mali pokoj 15. dňa toho istého mesiaca a urobili ho dňom hodu a radosti. Preto Židia, obyvatelia dedín, ktorí bývajú v neohradených mestách, svetia 14. deň mesiaca Adara ako deň radosti a hodu a ako dobrý deň, to jest sviatok, a posielajú jedný druhým čiastky pokrmov. Dva dni Púrim slávnosťou. A Mardocheus opísal tieto veci a poslal listy ku všetkým Židom, ktorí boli kdekoľvek po všetkých krajinách kráľa Ahasvera, blízkym i ďalekým, ustanovujúc im, aby svetili 14. deň mesiaca Adara i 15. deň toho mesiaca každého roku, podľa dní, v ktorých mali Židia už pokoj od svojich nepriateľov a podľa mesiaca, ktorý sa im obrátil z trápenia duše na radosť a zo smútku na dobrý deň, aby ich svetili ako dni hodu a radosti a aby si navzájom posielali pôcty, čiastky slávnostného pokrmu a dary chudobným. A Židia to prijali, že budú robiť to, čo začali a to, čo im napísal Mardocheus. Lebo Háman, syn Hamedatov Agagský, protivník všetkých Židov, zamýšľal o Židoch, aby ich zahubil a hodil púr, to jest los, aby ich rozdrtil a zahubil. Ale keď to prišlo pred kráľa, rozkázal listom, aby sa jeho zlostný úmysel, ktorý bol umyslel proti Židom, obrátil na jeho hlavu. A tak ho obesili i jeho synov na šibenicu. Preto pomenovali tie dni Púrim, podľa mena Púr. A preto pre všetky slová toho listu a preto, čo videli pri tom a čo ich bolo stihlo, ustanovili a prijali Židia na seba a na svoje semeno, ako i na všetkých tých, ktorí by sa kedy pripojili k ním, že to nezajde, aby nesvetili tých dvoch dní podľa toho, ako je o nich napísané a podľa ich času každého roku. A že sa má pamätať na tie dni a že sa majú svetiť v každom pokolení, v každej čeladi, v každej krajine a v každom meste a že tie dni Púrim nezájdu z prostriedku Židov ani že ich pamiatka nevyhnie u ich potomstva. A písala i kráľovná Ester, dcéra Abichailova, i Žid Mardocheus dôrazne s celou mocou i po druhé, aby pevne postavili ten list do sviatku Púrim. A poslal listy ku všetkým Židom do 127 krajín kráľovstva Ahasvera, slová pokoja a pravdy. Postaviť pevne tie dni Púrim, aby ich zachovávali na ich časy, ako im ich nariadil Žid Mardocheus a kráľovná Ester. A ako to prijali za ustanovenie na seba a na svoje semeno, predpisy pôstov a ich kriku. A tak rozkaz Esterin ustanovil pevne predpisy sviatku týchto Púrim a bolo to zapísané do knihy. 10. kapitola. Ahasverova moc a sláva. Uložená daň. Mardocheova veľkosť. Potom uložil kráľ Ahasver daň na zem a na ostrovy mora. A všetky činy jeho moci a jeho hrdinská sila i správa o veľkosti Mardocheovej, na akú ho zveličil kráľ? Či nie je to napísané v knihe letopisov kráľov méckých a perských? Lebo Žid Mardocheus bol druhý po kráľovi Ahasverovi a veľký u Židov a vzácný celému množstvu svojich bratov, hľadajúci dobré svojho ľudu a hovoril to, čo donášalo pokoj všetkému jeho semenu.